Blížia sa majstrovstvá sveta v hokeji. Čiže obdobie, keď sa celý národ zmení na kombináciu trénera, rozhodcu a nahnevaného experta s krčmi. Priemerný človek poznajúci pri najlepšom základné funkcie v Exceli, ale za to všetky nástrahy korčulovania zrazu presne vie, kto má ísť na presilovku, koho treba vyradiť z reprezentácie a prečo by sme mali hrať tvrdší severoamerický hokej. Kancelária aj krčmy už pomaly hučia ako jadrové elektrárne. Každý druhý človek je zrazu hokejový filozof. A samozrejme, opäť budeme veriť, že tento rok ideme na zlato. Čo je fascinujúce hlavne preto, že za posledných 10 majstrovstiev sme sa priemerne pohybovali niekde medzi možno štvrťfinále a ďakujeme chlapcom za bojovnosť. Ale nevadí, lebo Slovensko potrebuje tie 2 týždne nádeje. A potom prehráme s niekým, koho polovica národa ani nevie nájsť na mape. Ňau, a spoločnosť sa pokojne vráti späť. Ku koalícii, hádkam, tlačovkám a tradičnému športu menom slovenská politika. Mňau.